Tomáš, po peknom víťazstve v Dunajskej strede, asi ako dlho trvala tá eufória v rámci mužstva? Myslím si, že už dlhší čas sme dobre naladení a je to cítiť, respektíve je to aj vidieť aj na tom ihrisku. Pracujeme veľmi súdržne ako jedno družstvo a áno, tešili sme sa, je to veľká výhra. V Dunajskej v Molarene sa nevyhráva často, obzvlášť nie rozdielom triedy, čo sa nám podarilo. Takže tešili sme sa, ale robíme všetko preto, aby sme ostali na zemi a kročík po kročíku kráčali smerom vpred. V najbližšom zápase čaká Trenčín, opäť vonku. Mení sa niečo v tej príprave tým, že znova cestujeme na ihrisko súpera, tento raz na umelú trávu, asi ste častejšie boli na Slavii? Áno, vieme, ten Trenčín je špecifický tým prostredím, ako aj Žilina hrajú na umelom povrchu. Nezmenili sme nič, máme dopredu stanovené veci, ktorých sa držíme, to znamená, nehľadúc na súpera, sústredíme sa na seba. Aj tie tréningy prebiehali pomerne celý týždeň na živej tráve, takže možno ten predzápasový zvolíme umelý povrch. Po tej výhre v Dunajskej strede sme sa tak nejako odtrhli od toho zvyšku peletónu, dá sa povedať so Slovanom, či chcete alebo nechcete, už vás médiá tak nejako tlačia do tej úlohy naháňača Slovanu, ako to vnímate vy? Tak áno, rozpráva sa o tom všade, ale my presvedčame a sme presvedčení o tom, že do konca sezóny ešte pomerne veľmi ďaleko, stále je to len úvod, stále je to len jesenná časť. Trošku sme sa otrhli možno, ale veľmi dobre vieme, že dva zápasy, tri zápasy dokážu extrémne zamiešať celú tabuľku. Tak sme radi za to tam, kde sme a pevne verím, že sme všetci nastavení, že takouto dobrou morálkou a pracovným nastavením budeme pokračovať, aby sme tam hore ostali čo najdlhšie. Majo Hodulík videl v Dunajskej strede červenú kartu, nebude môcť byť na lavičke proti Trenčínu. Mení sa niečo pre teba? Budeš mať viac úloh, iné úlohy, alebo ako to vplyvní ten zápas z pohľadu toho trénerského štábu? A tak určite bude chýbať, veľmi dobre vieme, akú má on úlohu v družstve, ale myslím si, že je nás tu dosť na to, aby sme ho zastúpili a spravíme všetko preto, aby sme v tom Trenčíne boli úspešní. Martin, po tvojom vstupe sa nám zatiaľ darí 2 trojbodové zápasy, teraz nasleduje ten tretí. Pre teba možno troška iný ako tie predošlé, keďže ideme hrať do Trenčína. Vnímaš to aj ty troška tak špecificky? Tak samozrejme, že vnímam, pretože v Trenčíne som futbalov vyrastal a takisto stále teraz tam žijeme. Čiže z tohto pohľadu pre mňa špecifický zápas, ale keď sa na to pozriem v globále, tak je to taký istý zápas ako každý iný, pretože také isté dôležité sú boli z Trenčína, ako boli z Dunajskej stredy, takže možno nejaké myšlienky na to, že idem hrať proti Trenčínu, tam sú, ale ako náhle už ten zápas sa začne, tak už sa budem maximálne sústrediť iba na to, že hrám za Trnavu a robím všetko preto, aby som tomu mužstvu pomohol získať tie body, ktoré chceme. Ty počas svojej dlhokánskej kariéry si nemal veľa príležitostí nastúpiť proti mužstvám, v ktorých si hral snad jedine v Turecku. To sám sa ti to podarilo? Tak áno, bol aj v Turecku, keď som hral vlastne za Başakşehir proti Fenerbahçe, takisto sme ešte z Fenerbahçe hrali proti Zenitu. V Zenite sme hrali, v Liverpoole sme hrali takisto proti Zenitu, takže takých pár zápasov bolo, ale hovorím, vždy je to príjemné a vrátiť sa na tie miesta, kde som pôsobil predtým, takže v Trenčine síce ten čas v tom prvom ústve bol možno iba nejaké 2 roky, ale ako som povedal, vyrastal som tam, žijem tam, mám tam kopu kamarátov, takže na ten zápas sa teším. Aké očakávaš privítanie od trenčianskeho publika? Ťažko povedať, ako uvidíme, ale samozrejme, že je to veľmi, veľmi dlhý čas, odkedy som tam pôsobil a myslím, že aj to publiku sa odtedy zmenilo, možno tí fanúšikovia, ktorí sú tam, keď ja som hrával v Trenčíne, tak boli ešte malé deti. Ale samozrejme, že sa na to teším a verím, že ten štadión bude zaplnený a tá atmosféra bude taká, ako sa na takýto zápas patrí, pretože hra tretí s druhým, je to svojím spôsobom derby, takže verím, že tých fanúšikov bude na tom štadióne dosť. Trenčín hráva na umelej tráve a ako vnímaš tento fakt, je to povrch, ktorý asi nemáš príliš v láske? Tak ťažko asi dať futbalistov, ktorí majú umelú trávu v láske. A obzvlášť ja, keď sa bavíme o mne potom zranení, nie je to ideálne, ale bohužiaľ
taká je situácia a treba sa s tým vyrovnať a proste či už je to na umelej tráve alebo na prírodnej, tak rozhodne sa vždy na tom ihrisku a ja verím, že sa na ten zápas dobre pripravíme a že ho zvládneme.